Čaute, čaute ľudia, je tu Slovakia Gamer a vítam vás u tohto videa na hru Minecraft. Malo to byť druhé video, ale za to, že v minulom diele som to tak skončil, proste náhle ukončenie videa, sa za to ospravedlňujem a za to som sa rozhodol natočiť nové video. Môžete vidieť, že svet som vymazal, sakra, no. A teraz nedávno sa mi stalo, jak som išiel natáčať, vytvoril som svet, dostal som sa po druhú minútu a zistil som, že som úplne tak, kde na ostrove, kde nevidno žiadnu pevninu a nebol tam ani jeden strom, čiže za to som nemohol natáčať. Čiže si radšej už asi ani nedávam, lebo zase to tak dopadne. Čiže ja si dám vytvoriť nový svet. No a pôjdeme hrať. No, v tomto dieli to bude prvý diel. Hej. Tam ten diel sa zruší. Prepačte, naprv som sa. No, tomto video sa zruší, ale bude na YouTube, čiže môžete si ho pozrieť. No, mne sa ľudia, ako to generuje. Mohol by som konečne, načítalo sa. Dúfam, že ma to nezahodí do morea. No, aleluja. Keď som nezadal seed, tak aspoň, že mi toto, na to dá, kde dalo, kde sú stromy. Vidím, hneď sú tu títo vlci. Čiže hneď na začiatok ideme ťažiť. Čo tu máme? Dobre. Môžeme sa. Žiadnu prišera. Dobre. No a ja si hneď naťažím niečo už keď som tu. No, hrajem na obťažnosti normál. Asi. Počkajte, hneď sa pozriem, jak doťažím. Hej, tam normál. Čiže výborne, 2 achievementy za radom, taká. No, čiže natočím video, bude to iba 10 minútové, lebo nemám plnú verziu Bandicammu. Ja si ju potom neskôršie až kúpim, neviem v ktorom, ale zatiaľ budú len 10 minútové videá. Keď budem ísť natáčať Far Cry 3, tak proste dám intro prvé, no jak intro, hej. No bude prvý diel, alebo nie. Urobím intro, hneď ak už pôjdem hrať, tamto vypnem a hneď natočím na to druhý diel. Čiže takto by malo byť dobre. Čiže ja si tu dotiažem tento strom, čo je veľký a neviem čo. Ja hlavne teraz musím sledovať minúty, aby som zase neskončil nejako blbo. Už keď bude noc, ja sa zakopem asi radšej niekde do zeme, tam prečkám. Tam to asi strihnem, aby som zbytočne nezdržiaval video, lebo teraz ako môžete vidieť, už tu ovečky nie sú. Dúfam, že mi nejaký zombík nedá zadné vrátka, to je to najhoršie, tak jak na Far Cry, tak aj na Minecrafte, ale samozrejme na Minecrafte s prešerami. Hneď sa tam pozriem, výborne, žiadna prešera. To je trošku divné, že není tam žiadna prešera, ale dobre, nevadí. Ja asi pôjdem tam ku tej hore. Nebudem asi veľmi behať, aby mi veľmi neobudol z Hungry Barov. Tu by som nechcel spadnúť. To by znamenalo len jedno smrť. No, čiže ja si tu dojdem. No, kto bude vidieť toto video, môže sa pozrieť aj na kanál Mikey Likey. Tam sa tiež pozrite. On už síce tam má 200 videí, okolo 200 videí, možno 300. Hej, čiže aj tam vám radím sa pozrite. No, vidím, že sú tu kravičky. Hneď si zabijeme. 1, 2, 3. No, ako som hovoril, pozrite sa na kanál Mikey Likey. Tam nájdete určite nejaké videá z Minecraftu alebo serveru. No a tam natáča s originálnou verziou Bandicammu. Čiže to má výhodu. No, ja si to hneď už urobím drevo, lebo vidím, že to sa nedá tak zabíjať. To až toľko sme toho dostali. Až taký sme boli dobrí. No, tak. Výborne. Tak. Výborne. Ja si hneď zničím crafting table. Aby sa nepovedalo, zoberiem mečík a útok na kravu. A ide hon na kravičky. Výborne, ďalšie meso.
A mohla by mi padnúť aj koža, sakra, to je jak blbá kráva, si začínal pastať jeden, je pošla. Ako môžete vidieť, táto kráva bola dneska veľmi mečúvzdorná, že sa mu vyhýbala poriadne. No, tu v tomto sa asi môžeme zavidlieť. Vidíte, už tu mám hneď toto. Čiže tu bude náš skromný príbytok. A pre tentokrát tu môžete vidieť uhlie. Jack O'Lantern, čo trekam. A tekvita pumpkin. Čiže tu to máme. Vyškolované si hore. Dáme taký jump. Vidíte, neskôr môžeme skúsiť natočiť aj nejakú parkour mapu. Zlý nápad by to akože nebol, hej? Ale neviem, ako sa mi bude dariť, lebo taký až veľmi dobrý parkourista nesom, nechcem akože hovoriť, hej, že aký som dobrý parkourista, lebo až tak veľmi dobrý nesom. Poznám aj lepších parkouristov, no ale to nevadí. Niekedy, keď budem hovoriť viacej nahlas, to si nevšimajte, to bude len za to, lebo no proste, lebo nemám mikrofón a niekedy pôjdem ďalej od toho zabudovaného mikrofónu v notebooku. Áno, natáčam to na notebooku, ohľadli ste. A proste takto. No, tu si môžeme hneď niečo vykopať. Nejaký kameň by sa zišiel teraz. Neviem, či už nebude tma. Vidím, že už nahrávam 6 minút a no takmer 7 minút. Keď bude 9 minúta a niekoľko sekúnd, ja to už ukončím. To bude akurát tak možno akurát na noc. Dobre, čiže to nevadí. Vyťažíme si tento kameň. Áno, potom niekedy budem natáčať Team Fortress 2, Unturned. To bude možno s Mikey natáčať niekedy. Samozrejme, on to bude mať dlhšie na natáčanie a kratšie na natáčanie. Možno už budeme aj rovnako natáčať, lebo keď si zohnám pravú verziu alebo kúpim pravú verziu Bandicammu. Čiže ja si tu naťažím niekoľko páru kameňa. Poviem sa koľko, to by malo stačiť, poviem zatiaľ. Potom niekedy z nich môžem natočiť aj nejaký server, kde sú minihry. A samozrejme nie také až tie väčšie servery, lebo to mi nechcem zobrať, lebo nemám asi kvôli tej pravej verzii Minecraftu, že nemám. Počkajte, ja dám menšiu pauzu. Prepáčte, ospravedlňujem sa za tento strih, ale musel som to bohužiaľ aj na chvíľu strihnúť, lebo zistil som, že som zabudol si odniesť mobil do inčej izby. Čiže preto som to musel strihnúť. Možno v pozadí budete počuť také zvuky. Čiže za to sa vám ospravedlňujem, ale musel som to furne strihnúť, lebo to bol furný telefón. No a takto. No, už nemám ani čo také hovoriť, teraz som sa fajne vykecal. Pardon. No. Čiže tu, keď tak si to viacej rozkopeme, tu by sme mohli si urobiť taký príbytok. Tu by sme dali nejaké tak mory, hej. Ale samozrejme to budeme musieť viac rozkopať. No, už je 8 minúta 40 sekunda, čiže ja to už aj pomaly môžem ukončiť, ale to už jak bude 10 minúta. 9:39, 20 jak bude tá minúta, tak vtedy to ukončím. No, toto video zavesím ešte dnes, ale neviem, že kedy sakra krompač. Neviem, za jak dlho sa mi nahrá, to uvidíme. Sakra, nemám tyčky. Vytvorím si hneď tyčky. Hneď si vytvorím toto. Čiže krompáč. Sekírku si hneď vytvorím. Sakra, že prečo mi to nejde? A meč. Keď sme tu pri tom. Čiže už je 9 minúta, dobre, ja to prejdem, to ukončím. Hneď ako rozkopem tento crafting table. A tieto dva bloky aspoň. Dobre, tak čaute ľudia. Ďakujem, že ste proste si dneska pozreli moje video. Vopred vám ďakujem, no. Čiže tuto ukončím. Ďakujem, tak čaute. A uvidíme sa pri ďalšom diele na Minecraft.